Nie tak, alebo ne. Že môžeme s ňou, že môžeme s kúne spať. Koľko? A ja mám peňazí, koľko. Jak ideš, máš tú moju vodku ešte? No tam je skrytá. Čo to je? Víno. No tam je skrytá. My ideme piť ešte? Kam? Kam povieš? Na stanici. Do non-stopky. Do alkoholi ti poslať. Počuj. Pomenie kam. Malo by byť A čo tých myslíš, že do skrytov. 5. tu budeme? Kedy to chce? Tam my sme to nebrali odtiaľ. Dobre, tak to zoberieme, keď pojeme odtiaľ. Ne toľko, euro. Čo, Ungi bola aspoň dobrá? Nebudeš mať peniaze, tak To je tvoje, to je tvoje. Ungi bola aspoň dobrá? Áno, bolo. Dobre, bolo. To je tvoje. Ahojte, Majo. Keby niečo, tak ťa dobehnem. Dobre, dobre. Máš šulinu? Jasné, že mám. Keby nemáš si spať, volaj mi, áno. Dobre, šulina mám. Mám si to fakt. Idem, chcem ja si spať. Počkaj, ideme? Ideme, chcem spať. No inak. Tam je dole. Jano, si... Minimálne spáš. Čo? Dobrý večer, prajem, pekný večer. Počúvaj ty Copperfield, kde máš to dole? Ale kde máš Copperfielda? On išiel domov. Ja zo Švoldíkovo vyšiel domov. Joshua Jukolo, išiel domov. Išli robiť kuzla. Ne, on nešiel zo Švoldíkova. On išiel s bratom. Jeho brat išiel ako prvý, potom išla mama do... Dobre, brat to nebol. Jano, ideme tam? Ja neviem, neviem. Čo, Ungi, ideme tam? Tu. Ideme. Kam ideme? No ne, počkaj. Daj harbas. Odpadky pozbierať a hodí tam do tej krásy. Toto je posledný opilec, čo tu zostal. A je tu. Copperfield je Copperfield. Počúvaj ma Copperfield, zbieraj odpadky.